Na každej strane máme malý prázdny priestor okolo textu. Tento priestor sa vo Worde nazýva okraj. Okraje majú dve také základné funkcie. Prvou je, že mnohé tlačiarne nevedia tlačiť text, ktorý je veľmi blízko pri okrajoch. A druhou je ten, že text s okrajmi sa oveľa ľahšie číta. Takto vyzerá strana bez okrajov, je dosť neprehľadná, riadky sú veľmi široké, keď dočítate jeden riadok a máte sa očami presunúť na začiatok ďalšieho, je to dosť veľká vzdialenosť, ktorá môže robiť očiam problém. Toľko k teórii okrajov a vy už asi aj tušíte, že veľkosť okrajov sa v Worde bude dať meniť. Okraje sú určené štyrmi číslami, ktoré sa udávajú v centimetroch. Sú to štyri vzdialenosti tohto textu od hornej, ľavej, pravej hrany a od spodku strany. Zapnite si pravítko a priamo na ňom môžeme vidieť, že je rozdelené farebne na bielú časť a šedé časti po bokoch. Biela časť názorňuje odkiaľ, pokiaľ zasahuje náš text. A to isté môžeme vidieť samozrejme aj na zvislom pravítku. Ak chceme upraviť okraje, stačí prejsť myšou ponad, kurzor sa nám zmení a už len potiahneme, kde potrebujeme. To isté sa dá samozrejme urobiť aj s ľavým okrajom a samozrejme aj na zvislom pravítku. Aj keď máme na pravítku mierku udávanú v centimetroch, neždy sa budeme vedieť úplne presne trafiť, napríklad tak, aby sme mali úplne rovnaký okraj vpravo ako vľavo. Podľa mňa je teda vhodnejšie použiť druhú možnosť nastavenia okrajov a tu nájdeme na karte rozloženie strany v skupine tlačidel nastavenie strany. Je to hneď prvé tlačidlo. Máme tu viaceré možnosti. V každej možnosti máte napísané 4 čísla, ktoré určujú vzdialenosti textu od hrán strany. stredné okraje vám kúsoček natiahnu text, takže ho budete mať o niečo širší. Široké okraje zase zúžia text a vytvoria taký uší stĺpec textu v strede strany. Úzke okraje vám zúžia okraje po bokoch strán. Takto nejako vyzerá strana s úzkými okrajmi a Zrkadlové okraje môžete použiť, ak máte viacero strán, ktoré potrebujete v strede zviazať. Zrkadlové okraje vám na vnútorných stranách nechajú viacej miesta pre väzbu. Takže takto sa vytlačia nepárne strany a takto sa vytlačia párne strany. Toto sú samozrejme len niektoré základné nastavenia. Viac nájdete v tejto ponuke, kde si sami môžete určiť presne svoje okraje. Tu sú vzdialenosti horného, ľavého, dolného a pravého okraja. Všetky sú udávané v centimetroch. Okraje môžeme zväčšiť, môžeme ich zmenšiť, alebo priamo tu môžeme vpísať presnú hodnotu v centimetroch. Ak máte viacej strán, ktoré potrebujete spolu zviazať, môžeme si prestaviť normálne strany na zrkadlové. Tu máme náhľad a v tejto kolónke si môžete určiť, aké veľké okraje budete potrebovať na väzbu a tu máte živý náhľad. Máme tu ešte možnosť nastaviť ako predvolené. To vám nastaví tieto okraje ako predvolené a budú sa používať pri každom novom dokumente. To my samozrejme teraz nechceme. Tu vidíme, že okraje budú použité pre celý náš dokument. To znamená, že ak máte v dokumente viac ako jednu stranu, tak na každej bude nastavený rovnaký okraj. Dajú sa nastaviť rozličné okraje nielen pre rozličné strany, ale aj rozličné okraje v rámci jednej strany, takže čas textu bude mať napríklad širší okraj a čas textu bude mať uší okraj. Toto si však ukážeme trošičku neskôr, keď sa naučíme robiť zlomy. Okraj sú prázdne miesta, ktoré sa nachádzajú okolo textu, sú určené štyrmi číslami udávanými v centimetroch, môžete si ich prestaviť buď ručne, použitím pravítka, alebo to môžete urobiť na karte rozloženie strany.